Janka Heraka som spoznal ako študenta na vysokej škole, kde som učila. Už vtedy bol veľmi šikovný a nádejný absolvent vysokej školy a už vtedy pracoval v rôznych projektoch a pracoval najmä s deťmi z detských domov a vtedy som sa s ním nejak zblížila. Bol som na niekoľkých detských domov, kde on tieto aktivity sám realizoval. A aj s Igorom Matovičom a som rád, že sa mi ho podarilo dostať na našu kandidátku, pretože to veľmi nádejný politika, má v sebe schopnosti, ktoré verím, že v politike zužitkuje a urobí kus dobrej roboty pre túto krajinu. Takže odporúčam vám voliť Janka Heraka, ktorý je jeden zo 4 Rómov na našej kandidátke, aby naozaj Slovensko nezostalo bez slušných ľudí v politike. Som obyčajný človek, na nič sa nehrám a snažím sa riadiť správnymi ľudskými hodnotami. Mnoho priateľov mi vraví, že ak sa dostanem do verejnej politiky, stanem sa skorumpovaným a zabudnem, kto skutočne som. Nechcem znieť ako mnohí politici, ale ako obyčajný človek, ktorý rozumie potrebám ľudí a vie, čo ľudia naozaj potrebujú. Viac než 10 rokov pôsobím v oblasti sociálnej politiky, ovládam zákony týkajúce sa sociálneho zabezpečenia, sociálnej podpory i sociálnej prevencie. Budem navrhovať legislatívne opatrenia a to všetko prospech ľudí. Som mladý, ambiciózny a som tu pre vás. Ak sa náhodou nedostanem do parlamentu, urobím všetko preto, aby sa pomoc od štátu dostala ľuďom, ktorí pomoc naozaj potrebujú. Volám sa Herák, mám 27 rokov a kandidujem za stranu Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti číslom 27. Za každý váš hlas vopred a úprimne ďakujem.